Vítam vás pri ďalšom kvestení v lokácii Mount Hial. Dneska si vezmeme posledný quest od NPCčka Archdruid Hemolurant Totem. Tento quest sa volá Fresh Bait a pozrieme sa na to, čo tam treba robiť. Čiže treba asi zabiť nejaké NPCčka s názvom... Nie, musíme zozbierať 4 itemy z Corehound Entrailov. Čiže nejaký item z NPCčka. Ideme sa pozrieť, kde to treba robiť. A už som to... O, tu by mali byť. Ale tu nie sú. Tak sa ideme kúknuť nižšie. Kvezelper mi to ukazoval tunak, ale nevidela som tu nič. Oho, z týchto to padá. Sú to také ohnivé psy, dvojhlavé, ako máte možnosť vidieť. Treba vlastne z nich zozbierať nejaký item. Dúfam, že to bude mať dobrý drop, lebo na ofiku je to dosť ako biedne s quest itemami. A ako aj vidíme, tak je to biedne. No nič, skúsime z ďalšieho, skúsime šťastie. Treba ich zozbierať len 4, takže rátam s tým, že vedia, čo robia, čiže to bude asi padať veľmi biedne, keď len tak málo. No, z tohto to už padlo. Vyzerá to jak nejaké čreva alebo mozog. Tohto lava surgera ešte dokončím. No a idem na ďalších dvoch, rovno dvaja sú tu pri sebe, tak si ich takto naberem. Celkom dosť to dobre do nich padá, ale ako aj tak vidím, tak to padá z každého druhého. Áno, ono sú to také, aké by čreva, alebo čo to má byť. To si naberám tamto, lebo tam nechcem chodiť. Zbytočne naberať ďalšie elitky. Toto NPCčko vlastne nič moc nerobí, iba kasti nejaké ohne sem tam. Nejaký Dragon Breath, alebo niečo podobné. Vlastne potrebujeme ešte dva... Má to asi nejaký 50% drop, lebo fakt to padá z každého druhého. No, tu sú ďalší, takže tu nejako preskočíme nenápadne. Paráda. Tri máme. Ešte posledného nájsť. Sú tu sami tí lava surgery. A tých zrovna teraz nepotrebujem. Jej, kúkajte na tú korytnačku tu vzadu. Taká Nemesis. Lol. To možno bude na ďalší quest. Vezmem si toho Corehounda, nech ku mne pekne príde, no. Pekne použijem Spell Reflect na tú jeho sračku, čo na mňa dýcha. No. Prečo to má 50% drop? Ráda. Aj to z neho padlo, takže máme quest hotový a môžeme ho ísť odovzdať do toho kempu. Nech ma nezhodí tento lava surger. Mi až sťahuje riť, keď do mňa niekto takto ide. Sa bojím, že ma zhodia.
z mounta. Dobre, už som v pohode. Ideme to zaniesť a pozrieť sa, čo nám ďalej dá. No, takže odovzdáme quest Fresh Bait. A máme tu nejaké rewardy, ako tak vidím, nejaké ledrové šaldre. 113 agilitov a 169 staminov, to nie je pre mňa. Nejaké mailové handy asi prakticky pre Huntra. A Neck. Neck je intelektový, čiže nič tu pre mňa nie je. A v takýchto prípadoch, keď tu pre mňa nič nie je, vyberiem vždy to najdrahšie, aby sa to dalo dobre predať. Čiže okrem toho rewardu dostaneme znovu 7 goldov a 80 silverov a 29 000 x-pointov. Ďakujem vám za pozornosť a ako môžete vidieť, na budúce sa vidíme pri ďalšom pokračovaní tohto questenia a dúfam, že sa vám video páčilo. Čaute!